Zdravím, tu Jan Michalička. Rád by som vám dnes predstavil knihu Čas a peníze k uskutočneniu vašeho snu. Táto kniha, ako vidíte, je to brožovaná kniha a má asi 94 strán. A pojednáva o tom, čo je to tajomstvo, vlastne prečo úspešní ľudia môžu si plniť svoje sny. Môžu si ich plniť vďaka tomu, že vyriešili problematiku času a peňazí. Väčšinou, keď ľudia začínajú zamestnanecký pomer, tak to vychádza tak, že nemajú čas, začnú pracovať, majú nejaké peniaze, za tie peniaze zložia nejakú zálohu na bydlenie, auto podobne, zadlžia si a potom už len pracujú a nestíhajú ani splácať a môže to viesť až k horším veciam. Táto kniha hovorí o tom, že vlastne dá sa vyriešiť tento problém formou spolupracujúcich viacerých ľudí na jednotnej úrovni. Ako aj J. Paul Getty hovoril, radej by měl 1% výsledku z úsilí stovky mužů a žen, než 100% výsledku jedného vlastního úsilí. To je taká zaujímavá myšlienka, ktorá v tejto knihe sa nachádza a taktiež tu nájdete veľa zaujímavých informácií na premýšľania, otázok. Takže táto kniha od Johna Fuhrmana, ktorý je úspešný spisovateľ, rečník a konzultant, môžete ju nájsť v e-shope, v ktorej nájdete odkaze pod videom a verím, že vám pomôže nájsť to, čo hľadáte. To je zatiaľ všetko. Lúči sa Jan Michalička.